Dneska idem vytvoriť hru za 10 minút. No, takže rozmýšľala som, akú hru budem vytvárať a napadlo ma, že vytvorím hru futbal. Takže ideme robiť futbal. Takže dáme part a vybereme sféru, tak? No, a chcem, aby to bol futbal, takže ideme to skúsiť, či vôbec niečo tak Gula robí. No, vyzerá to, že sa pohybuje, takže futbal sa dá ľahko spraviť. Takže ideme vytvoriť hru za 10 minút. By som dal nejaký materiál použil na to. Materiál by bol, no taký určite by nebol. Materiál by sme dali napríklad musí byť to tak, že dáme nejaký materiál, čo ja viem. Toto je akože také, dá sa povedať, že to je lopta. Dobre, takže máme loptu, to kúkajte na túto loptu. Čo poviete? 0 z 10, nie? No je to veľmi akože škaredé, nie je to až také pekné. A akej farby by mohla byť lopta? Kúkajte na to bude lopta. Dobre. Takže loptu máme spravenú. A teraz urobíme ešte také ihrisko. Dobre. Ihrisko bude ľahké spraviť. Spravíme tak. Budú tu nejaké bránky proste, takže akože nemusí byť to až také pekné, ale proste hlavná vec, že to bude hra, akože bude to futbal proste. OK. Toto by mohla byť nejaká bránka. Nevyzerá to na bránku, ale pokúsim sa už spraviť z toho bránku. Tročka posunieme. Dobre. Tak by to mohlo vyzerať. Ale ja by som skôr ten tieň troška dal preč, takže dáme tieň preč. Aby tieň tam nebol, tak dáme, že tak. Je to veľa krajšie, ne? Dobre. Bude červená. Kúkajte, tak toto bude proste. Kúkajte na moju bránku. Toto bude moja bránka, kúkajte. Dobre. Ešte musíme urobiť ďalšiu, takže máme. Tak. Tak. No, vyzerá to na bránky, ale musí byť to rovné, takže tak. Dobre. No a teraz ideme robiť tú zem, takže viem, aká je, takže to dáme zelené. Nie až taká zelená. No, môže byť takáto. Takže dáme, že tak, to dáme na 0. Oj. Tak, ak vidíte, takže je to také, no. Spravíme z toho, takže bude to futbal. Prečo to neviem, čo to neviem, OK. OK, tak budem tak. Jasné, musíme dať kamkoliv, tak. A aj toto, aby to išlo. Ja si myslím, že aspoň niečo to bude akože super. Dobre. Dámy a pánové, toto bude môj futbal. Dobre. Loptu dáme do stredu. Tak. A ešte by mohla byť viac v strede. Dobre. Idem skúsiť, idem to testnúť, takže skúsim, ako to bude vyzerať. Čo je? Viem, v čom je problém. Musíme nastaviť zase tak. Počkej tam. Zatiaľ mám takto, takže keď kopnem. Hej, lopta, čo robíš?
No, vyzerá to divne. To je proste lopta nejde až tak, že není to až také, takže musíme aj niečo na lopte nastaviť. Tak. Lopte dáme centoust, jasné. Ne, jasné, že bal. Lopta. Dobre. Ne? Ale takú loptu nedá, že všetko je akože dobré, len treba ešte, že aby dobre bolo, takže hlavne urobíme ešte štadión, lebo nemusí byť to štadión, takže stačí urobiť iba part, dáme part, je to bielejšie, tak no, dáme tak, dobre, tak. A my robíme hru, bude to futbal, takže FIFA to, na FIFU sa to nebude podobať, lebo bude to také škaredé, takže ani, no prečo to nebude akéby ani futbal, bude také hrozné, ale skúsim sa pokúsiť robiť futbal. Myslím, že to nie je tak dobré. Dobre, máme to. Stačí ešte tu. Počkaj. Tak, tak ťahám. Ešte treba troška to potiahnuť. Dobre, zatiaľ takto to vyzerá. Všetko to zgroupnem do foldera, OK? A názov vo folderi bude, že food, napríklad base plate zmeniť na zelenú. No, tak. Skúsime, dobre. Tak OK, lopta bude oveľa menšia. Takže nastavíme ju úplne na takúto maličku. Aká malička. Bro, to není futbal. Dobre. Dobre. Troška to zväčšíme tú loptu, aby bola troška viditeľná, ale nebude to úplne viditeľná, takže dáme kde je si dobre. Ešte na tej lopte by sme mohli nastaviť, aby išla rýchlejšie, dobre. Nie, tak stačí, bude taká lopta, tak. Ale musí byť v strede, lebo keď sa ide, tak to nemôže byť tak, musí byť v strede lopta. Tak. No a skúsime testnúť, takže určite ma nepočujete do mikrofónu, určite, ale dobre, ale skúsim testnúť. Dobre. Dobre, lopta utekla. Čiže je to troška dobré, ale aby lopta aspoň neušla, tak dáme troška takú zabranu, takže dáme part. Tak. Bude aspoň taký vysoký. Tak. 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 A dáme ešte tu. Tak. Dobre. Toto dáme sem. Tak. Už je to upgradenuté, ale toto ja to dám radšej na
Tak, na modré. Tak. Ideme skúsiť. Ideme skúsiť. Kopnúť. Takže dobre, OK. Bude to tak. A pridáme si nejaký label, text label, takže napríklad dáme, že je tak. Tak. A dali by sme napríklad verzi, version 1.0. Tak. Zväčšíme to, dáme tak. A dali by sme to tu na a background dáme na. Dobre. Takže máme hru za 10 minút. Takto vyzerá moja hra. Toto je moja hra, takže keď kopujeme loptu, tak. OK, OK. Budeme tak, dobre, out. No takže, ako, táto hra je iba tak za 10 minút, ako, takže ja som vytvoril takúto za 10 minút takú futbalovú hru. Takže dajte odber, like, ak sa vám toto video páčilo. Môžete aj ho zdieľať.